Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť. Preto urobme gesto, ktoré by mohlo byť oslavou dnešného večera, že sa všetci nad tým zamyslíme, čo s tým ideme urobiť, aby sa nám pre Boha nezopakoval 15. máj, aby sa nám nezvyšovalo napätie v súvislosti s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Toto gesto by mohlo byť cestou k hľadaniu prostredia pre korektnú politickú súťaž, pre korektnú spoluprácu tam, kde je potrebné sily aj spájať. Hovoril som v mojom prejave aj o miery. Mier, ako už bolo povedané, veľakrát nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Nie som oprávnený znášať žiadne modlitby, ale jedno si dovolím, je to modlitba o miery, ktorú napísal Milan Rufus. A hodí sa aj na dnešný večer. Táto modlitba sa hodí na každý večer, pretože pokiaľ neurobíme niečo v najbližších dňoch a mesiacoch, situácia, ktorá sa vyvíja na Ukrajine, sa môže vymknúť z rúk a môžeme byť svedkami nekontrolovaného vojnového konfliktu. Bože, napomeň našich otcov. Bože, nad hviezdami. Nech sa zamyslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy pošlú na seba. Tie hnevy sú ako plevy, pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich otcov. Ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj zem je svätá, veď po nej chodia naše deti.